Petro, Petro, dajú dole, ty si hotový, stav dole, ide Petro, dajú. Yes. Máš príliš dlhú pazu. No konečne, ty kam si zmizol? Bol som u zubára. Kedy ideme do akcie? My sme pripravení. Ja viem, ale stala sa taká vec, že mám chorú tú ženu. Vážne? Moju. A čo jej ide? Vieš čo, Sandy, je to veľmi zlé. Ani sa nepýtaj. A prišiel som vám povedať, že nie je vhodná chvíľa na to, aby som vstupoval do vášho off-road klubu. A dúfam, že to chápete. Chápete? Ty si teraz povedal, že ty chceš odísť z našej bandy? Ja viem, no ešte ráno to bolo všetko v poriadku s mojou ženou a zrazu... Z našej bandy sa neodchádza. Ja nemôžem mať aj ženu, aj vás, aj je to strašne komplikované. Ja... A čo banka? Hej, a čo banka? No tak, ja aj banka, no nemyslím si, že je na to teraz hodná chvíľa. To čo má byť? Čo? Zobrali sme ho do bandy, lebo nasľuboval hory doly a teraz chce z nej vystúpiť. Vieš, čo s takými robíme? Čo mňa to mrzí? Peniaze mali byť na stole dnes večer. Čak, dobre. Dajte mi s ním 5 minút. Júlo, poďme. Poďme, musíme sa vážne porozprávať. Poďme, pustite ma. Poďme, ideme ju. Pozor, schod. Prestaň, čo robíš? Nikolaj, počkaj. Padaj tam! Keby si nás potreboval, tak zavolaj.